Ľudia, tak moje meno je Exo, Exocase. Tak dneska som pripravil taký nudný vlog. Vlog bude o tom, že, že ak sa mi podarí nakrúcať GTA 3, tak idem nakrúcať a aj teraz. Toto nebude taký obyčajný vlog. No, keď nájdem bandika, kde to je, to na nahrávanie. Neviem, kde to je naozaj. Počkať. Poď. Neviem, fakt. Tu mám aj videa. Fakt tak neviem nájsť, ale ak sa mi podarí, tak hej. Takže môžete napísať do komentáru, že čo mám také nahrávať, napríklad z GTA, San Andreas, GTA 3, Butterfly 2, no to je jedno hocičo a proste čo len chcete, tak napíšte do komentáru. Tak ja s vami ešte budem hlásiť. Možno sú už aj s novou hrou. Takže toto je všetko zatiaľ. Nakoniec uvažujem.